Sranda, že každé jedlo je s tou salsičou a každé vyzerá úplne iné. Keby ste vedeli, ako to vonia krásne. Budeme robiť salsiču, krém z gorgonzoli. Salsiču už sme si vyťahli z chladničky, ktorá je parádne napacovaná. Keď neviete, ako sa robí toto mlaté mäsko, je to veľmi jednoduché. Ide tam aj fenkel a biele víno a dáva to tomu taký ten taliansky šmrnc. To je veľmi ľahké jedlo, nie je to také výrazné ako naše klobásy. Najúčinnejšie bielenie je kombinovanie nejakého ambulantného a domáceho bielenia. Tie čisto ambulantné, tie nefungujú až tak dobre. Dáme si olivový olej na panvicu. Teraz si tam dáme tú salsiču. Pečieme to, nech sa nám spoja tie chute. Pasta voda. Dáme tam tejto gorgonzoli. Necháme to tam trošku sa rozpustiť. Ešte petržlenovú vňať. Parmezán. Mám pocit, že to ešte vizuálne vyzerá dobré. Poďme rýchlo jesť, nech sa nevychladne. Dobrú chuť? Dobrú chuť. Yes. Dám sa. No to výborné. Užívajte leto a vidíme sa na budúce.